Počúvaj ma, nechoď do jej života, ak na to nie si pripravený. Táto žena dáva svoje srdce bezhranične, miluje hlboko a celou svojou bytosťou. Ak nie si pripravený milovať ju rovnako, ak tvoje úmysly nie sú čisté, nevstupuj do jej života. Ak nie si pripravený stáť pri nej v dobrom aj v zlom, ak si nemôžeš byť istý svojimi citmi, neklam ju. Ona si zaslúži viac než dočasný záujem alebo neúprimnosť. Ona si zaslúži vzťah, kde jej láska bude odzrkadlením jej vlastnej, bude hlboká, pravdivá a nekonečná. Láska nie je len o romantických gestách a sladkých slovách. Je to o spoločnom raste, zdieľaní a vybudovaní niečoho trvalého. Ak nie si pripravený na tieto kroky, nechaj ju ísť. Nechaj ju, aby našla niekoho, kto jej môže dať všetko, čo si zaslúži. Skutočná láska je záväzok, nie len okamžitá vášeň. Je to rozhodnutie milovať každý deň, rovnako intenzívne ako ona miluje teba. Takže ak sa nedokážeš zaviazať, daj jej priestor. Daj jej priestor nájsť niekoho, kto jej bude oporou, nie zdrojom bolesti. Zdieľaj toto video, ak veríš, že láska by mala byť vzájomná, hlboká a úprimná.